súboj HK Skalica versus Jojšport Slovenské 18. Brana dvojica číslo 1, Stančík, Dedík. Podolinského manéver, dobre sa zasunul Tomáš Dedík. Ďalší má založiť akciu z hĺbky tretiny. Ečko. Obhodil si Somíka. Ten ale v ďalšom súboji bol úspešnejší. Na 1-1. Ak bude takto pokračovať aj vzhľadom k tomu, že má iba 22 rokov, myslím si, že môže byť zaujímavým artiklom pre viaceré týmy z najvyššej súťaže. Má skúsenosť, ktorým na osude klubu v lete záležalo. Dedík, ten je veľmi často na ľade, jeho naozaj vidieť pri pukovej polovice svojho pôsobenia v SHL-ke. Zatiaľ navštevovali iba klziská štadióny súperov. Špírko pekne z prvej na Kubu. Ten sa ale nedostal cez dobre zoradených hráčov slovenskej reprezentácie. Bol tam aj center Nikolás Friedl, ktorý musí v predchádzajúcej sezóne takisto nazbieral štarty. Boli 4. Dendisovci držia krok so Skalicou. Približne 50-50. Čo už ale vyrovnané. Prihrávka rukou to nebola. Skaličania môžu hrať. Polák. Pred brankovom priestore Dudáš. Takže veľmi slušný. Priemere možno trošku viac minút na ľade ako v zápasoch proti. Všetky nedovolené zákroky dnes po hre. 11 gólov zatiaľ. V tejto sezóne. Pripomíname ešte raz, že Skalica hrala proti Považskej Bystrici pred 2 dňami.